Dobrý deň, čaute. A ja vás všetkých vítam pri mojom ďalšom videu na kanáli Fantastic Freaky alias Fantastické triky. Dnes tu mám pre vás a pre môjho diváka menšiu stavbu. Ide o to, že mám tu 3 zápalkové krabičky. 2 sú prázdne a v jednej sú zápalky. Keď uhádneš, 20 eur je tvojich. Inak si ich nechám. Môžeš skúsiť. Nie. No, už by som si ich mohol nechať, ale ja budem v tebe dobrý, tak dám ti ešte jeden pokus. Tu? Nie. Sú tu. Tak, s kúzelníkom to nie je také ľahké. Tak ja ti ukážem. Boli tu. Teraz pozorne sleduj. Kde sú teraz? Tu. Nesleduješ pozorne. Skús ešte raz. Tu? Tak ešte raz. Tu. Sleduj pozorne. Tu? Tak tu? Asi aj dnešné deti tak nepozorné. Čo už? Mohol si zarobiť. Vyhrávam stav. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.